Strom sadený pri vode. Dobre, to bude také zlé. A mojou oporou je mi živý Pán. Dokonca tu chlapci sú takí dobrí, že už spievajú so mnou. Takže, ideme teraz to skúsiť postupne všetci, že? Ja zaspievam Budem ako a vy zaspievate Strom. Ty si aký bystrý? Môžem bystrý. Škoda. Dobre, okej. Sadený pri a mojou je mi živý. Budem ako strom sadený pri vode a mojou oporou je mi živý Pán. Nie je to zlé. Dobre. A teraz chcem, možno, že to bude to najťažšie, čo od vás chcem. A možno, že nie. Chcel by som, aby ste to skúsili so mnou teraz sa pohovoriť. Toto sú slova žalmu. Poznáte žalm? Viete, kde sa žalmy nachádzajú? Poznáte takú knihu ako Sväté písmo?